Finalista číslo 8, tichá svedkyňa literárnych príbehov. Pod Timravským vrchom, nedaleko prameňa Timrava, v chotári obce Polichno rastie nenápadná divá jabloň s pozoruhodným príbehom. Nevysadil ju človek. Jej život sa pravdepodobne začal vďaka semienku, ktoré sem prinieslo nejaké zviera. Dnes je súčasťou miesta, kde sa prelína príroda, história a literárna tradícia. Podľa miestnych spomienok práve pod jej korunou rada oddychovala a nachádzala inšpiráciu spisovateľka Božena Slančíková Timrava. Len pár krokov od stromu vyžliera prameň Timrava, podľa ktorého si zvolila meno, pod ktorým sa navždy zapísala do slovenskej literatúry. Jabloň je zároveň dôležitým útočiskom života. V jej dutinách nachádzajú domov vtáky, hmyz i drobné živočíchy. Dnes pri nej zastavujú okolo idúci, sadnú si na lavičku a vychutnávajú pokoj tohto výnimočného miesta. Nie je to len strom, je to symbol poznania, prirodzeného kolobehu života a tichej inšpirácie, ktorá dodnes sprevádza každého, kto sa pri nej na chvíľu zastaví.